Takže ahojte priatelia, veľmi rád vás pozývam na piatkový protest v Lučenci 4.4., čiže teraz v piatok o 17.30 je začiatok, bude pochod mestom, malo by to byť do takej 19. hodiny. Rád vás tam uvidím, samozrejme budem tam aj ja a povedzme konečne Ficovi stačilo, tejto vládnej garnitúre, ktorá tu už podľa môjho názoru nemá čo hľadať, nemá tu čo vládnuť. A poďme jasne a povieme jasne a stručne pochodom cez celé mesto, že Slovensko je Európa, Slovensko nie je ruská gubernia a stretneme sa na Radničnom námestí o 17.30. Takže Lučenčania, dúfam, že príjete všetci zo širokého okolia. My pravidelne chodíme na protesty. Boli sme vo Veľkom Krtíši, boli sme aj v Rimavskej Sobote a teraz sme znova v Lučenci. Ako ste si isto všimli, dávam to aj sem na môj YouTube kanál Michal Prelučenec, takisto to dávam na moju stránku Michal Prelučenec na Facebooku, takisto mám stránku aj na TikToku Michal Prelučenec a takisto mám stránku aj tu. Takže vidíme sa piatok 17.30 4.4. na Radničnom námestí. Slovensko je Európa. PS, chcel by som podotknúť, dneska je 2. apríl, povedomie o autizme. Preto som si na seba dal modrú košelu, lebo vieme, čo to všetko obnáša. Takéto problémy s takýmito autistickými deťmi. Však aj ja mám dcerku autistickú a viem to všetko, čo to obnáša. Takže priatelia, vidíme sa 17.30 4. apríla 2025 pri Radničnom námestí. Dúfam, že nás bude veľa, ako aj minule. A z chuti zakričíme: dosť bolo Fica!